Tam sa mi páčil výborne. Získal som to podľa mňa veľa skúseností, je to super zážitok. No, páčil sa mi super. Pán bol veľmi vynikajúci. Pán bol výborný. Pán bol výborný. Nevyjadrujem sa, bolo to úžasné. Pán bol veľmi dobrý. Bolo to výborné, podľa mňa. My tu chodíme už... Počítam zhruba 10 rokov a vždy je to skvelé, vždy je to super atmosféra, vidíte aj sami. Sami mladí ľudia, veľmi šikovní, veľmi talentovaní, je to tu naozaj veľmi, veľmi podnetné a nadčerpáme tu strašne veľa inšpirácie, takže ja som šťastná a spokojná.